Ahojte, vitajte pri novom videonávode, v ktorom vám dnes ukážem, ako použiť kriedové farby Any-Sloan na to, aby ste dosiahli krásny, hladký efekt. Čo všetko budete potrebovať? Tak samozrejme kriedovú farbu Any-Sloan, odtieň už výber ten je samozrejme na vás. Budete určite potrebovať vodu, pretože do farby vždy, keď chceme dosiahnuť hladký povrch, musíme pridávať trošičku vody. Budete potrebovať štece. Na dosiahnutie hladkého povrchu sú najlepšie syntetické štece, ktoré majú veľmi jemné štetinky a nenechávajú viditeľný ten ťah šteca. Budete potrebovať nejaké miešatko na to, aby ste si farbu premiešali, to je tiež veľmi dôležité. Budete potrebovať brusné vankúšiky na dohladenie toho povrchu. Je to taká trojsada, ktorá je umývateľná, ohybateľná, takže dobre sa s ňou pracuje aj na nejakých oblých povrchoch. A budete potrebovať ešte handričku na to, aby ste zotreli prach, pretože kriedovú farbu, keď prebrusíte, tak sa veľmi, veľmi práši. Ako teda postupovať? Do farby si pridajte na začiatok trošičku vody, dobre ju premiešajte a môžete natierať. Malovať môžete buď štecom, dá sa to robiť aj valčekom. Valček však zanecháva takú miernu krupičku, takže kvôli tomu odporúčame skôr ten štetec. Ideálne je naniesť dve vrstvy farby, aby ten pôvodný podklad bol pekne prekrytý a po každej vrstve je dobré ten uschnutý nátier jemne prebrusiť. Môžete použiť ten trošku drsnejší vankúšik, ten zelený, prebrusíte, odprášite, dáte ďalšiu jemne zriedenú vrstvu farby a keď to uschne, tak opäť prebrúsiť najprv zeleným vankúšikom a potom na úplne dohladenie použite ružový brusný vankúšik a ten povrch bude úplne príjemne hladký na dotyk. Prach zvyšný, ktorý vám tam ostane, len pozatierajte handričkou dolu a na záver teda kriedovú farbu je potrebné vždy niečím zafixovať a na to fixovanie sa používa buď vosk alebo lak Any-Sloan podľa toho, ako veľmi potrebujeme, aby to bolo odolné a akú záťaž to bude zvládať. Takže dúfam, že vaše projekty dopadnú dobre, že všetko bude krásne, hladké a budeme radi, ak sa o svoje finálne projektiky s nami podelíte. Ahojte!